I don't miss no text, I choose not to respond. Že to je kamera svetla. Môžete vidieť ešte aj lampu, čo mi tu svieti. Svetla na zrkadle, pekný softbox. Aby toto bolo celé osvetlené, pretože dneska ideme točiť outfitové video. Táto mikina, to som si zobrala iba tak helvot, pretože aby som bola cool. Ale toto video bude mamka mi vyberá outfity. Nebude to ako že na týždeň, alebo že do školy, do ktorej nechodíme teraz fyzicky, alebo na Instagram, alebo I don't know where. Ale jednoducho som poprosila mamku, aby mi vybrala nejakých 5 outfitov. Čisto podľa nej, takže stay tuned, toto video bude zaujímavé. Som zvedavá, či sa vám budú tieto outfity páčiť, či sa budú mne tieto outfity páčiť. Spolu ich ohodnotíme, obodujeme. Takže môžeme ísť na to, polovičku outfitov mám tam, polovičku outfitov mám tam. Takže začnem asi s tými, čo sú tu. Povedala som jej, nech vyberie nejaký taký outfit, že slávnostnejší, alebo neviem, taký na niečo akože extra, no niečo úplne extra, ale proste taký viac, no vieme. Potom taký pohodový, taký športový, taký na vonku, taký do školy. A neviem, nejako sa to premiešalo, neviem, ktorý je na čo, takže to je úplne jedno. Takže uvidíme a poďme na to. A ešte, ak ma neodoberáš, tak mi zanechaj odber, pretože ja vidím tých 55%, čo práve pozerá toto video a neodoberá ma. Like what? Keby si teraz všetci dáte odber, tak sa stavím, že už dávno máme 60 000. A ja chcem 60 000, ja čakám na 60 000, takže mi utekaj dať odber. Budem ti veľmi vďačná. A tak ti zanechajte aj like na tomto videu a sledujem na mojom úžasnom Instagrame, pretože tam ma musíte sledovať. Tam je všetko. Aj keď iba možno také bezvýznamné storky, ale to nevadí. To nevadí. Takže poďme na to outfit číslo 1. Cítim sa ako na nejakom fashion weeku a mám nejakých stylistov, ktorí ma obliekajú. Ok, idem sa prezliecť. Outfit číslo 1. Zabudla som, že najprv som vám chcela ukázať tie veci akože tak, že mám tu toto. Ale nevadí, urobíme to pri ďalšom outfite. Tak, mám na sebe, môžete mi vidieť v zrkadle, mám aj topánky. Áno, chodím tu v špinavých topánkach po byte. Dokonca mi k tomu mamka vybrala aj kabelku, lebo som jej povedala, nech mi vyberie kabelky, lebo mám veľa kabeliek. Aj topánok mám veľa, takže ku každému mám iné topánky. To je moja obsession, kabelky a topánky. No, neviem, či to máme takto, alebo si tam dať nejakože... Akože mám tento outfit, nie je zlý, ale neviem si predstaviť, kde by som si ho akože takto zobrala, hej. Určite by som si musela zobrať teraz niečo na vrch, ale nechcela som proste dávať si tu aj bundy, kabaty, whatever. Ale fakt nie je to zlé, vyzerá to celkom dobre. Ja by som tento outfit ohodnotila na takých 8 z 10, lebo ešte to nie je úplne že top. Uvidíme, aké ostatné outfity tu budú. Škoda, že tu nie je vidno aj moje nohavice, aj všetko, sa tu nevobchám. Išlo by som tu ďalej, ale dala som si tu koberček, ktorý ani nevidíte. Jej. No tak to vám to ukážem. Tieto nohavice sú inak strašne pekné, dosť som ich nosila v lete. Kabelka je z Houseu. Tento sveter je z Rezervedu. Nohavice sú fakt, že netuším. A ty tam píše, že Esmara. A topanky mám Nike Air Force One Sage. Neviem, ako sa to číta na platforme. Ok, poďme na ďalší outfit. A to by som išla na tento. Tento bude taký akože slávnostnejší, neviem, ako ho nazvať. Nie taký basic, čo by som si zobrala normálne. Tak, ako prvé tu mám toto tričko, ktoré som si náhodou kúpila nedávno. Je z Rezervedu opäť. Je pekné, také akože idú takto šipka. Mám ho v S-ku. A k tomu mi mamka vybrala tieto nohavice, ktoré som na sebe mala možno že raz, lebo nebola nejaká príležitosť. Takéto ružové, také slušnejšie nohavice. Slušnejšie, what? Proste vidíte, že sú také, no. Takéto. A sú z FNF. Cute. Som zvedavá, ako to na mňa bude vyzerať. A ešte mi k tomu dala toto sako, ktoré som už skúšala, ale je celkom malé, takže neviem. Uvidíme, vyskúšame. A ešte napadlo mi dať k tomu túto strašne cute kabelku, ktorá sa teda bude hodiť celkom k tým nohaviciam, takže na to sa teším. A ešte, aby sa boli trošku extra, tak mi vybrala aj takúto šatku, ktorú si môžem dať buď okolo krku, do vlasov, alebo si urobiť sob a tak si ju nejako dať. Proste, aby sme tu mali aj nejaké doplnky, aby to bolo zaujímavé. Takže idem na to, idem si to obliecť. Oh, a skoro som zabudla, ešte to pánky. Mám tu opäť tieto na platforme, sú celkom zaprašené, lebo boli dlho v skrini. Tieto Tommy jeans.
Tommy Hilfiger šúzy. Majú takto aj šnurky, Tommy jeans. Pekné, biele, myslím si, že môže byť. Poďme to dať celé dokopy. Rozhodla som si, že si odopnem z tejto kabelky to ramienko, že to takto by vyzerá lepšie. A náhodou som celkom prekvapená, akože vyzerá to dosť dobre. Nemyslela som si, že to bude vyzerať takto dobre. Tuto šatku som si dala nejako takto okolo krku, sa cítim ako keby som prišla z Paríža, alebo neviem, niečo také. Ako to vyzerajú tie boty. Poďme si ešte dať na vrch toto. Ja neviem, ja sa toho bojím. Akože kebyže mi to není malé možno, tak to nevyzerá tak zle. I like it. Akože mami, nesklamala si, môže byť. To je dosť dobré, akože mami, naozaj chvalím. Tomu to dávam 7 z 10. Napíšte aj vy do komentáru váš názor. Tak, teraz tu mám ďalší outfit. Ako prvé sú tu tieto nohavice, už aj s opaskom. Oni sú trošku väčšie, lebo som si ich kúpila asi pred rokom a sú to 40-ky. Takže tam musím mať opasok a musím si ich dostiahnuť. A toto sú takto kapsy, sú také dlhšie, voľnejšie a sú z H&M-ka. Potom mi k tomu dala tento rolák s dlhým rukávom, tento je z CA-čka, C&A. Veľmi pekný. K tomu, toto som nečakala, ale túto bundu, Adidas, takú športovú tenkú bundu, ktorú mám veľmi rada, fakt akože milujem ju. Musela som skoro celé leto, musím si ešte nejakú takúto podobnú požídiť, ale žiadnu takú podobnú som nenašla. K tomuto mi vybrala aj náhrdelník, je to takýto chain, ktorý som si kúpila asi pred rokom a fakt, že mala som ho možno raz. Ja neviem, kde tieto chainy nosiť, lebo mne sa to nejako nehodí. A je z H&M-ka a mám ešte aj zlatý. A asi aj k tomuto mi mamka vybrala nejaký náhrdelník, ale nejako som si ho zabudla dať. Myslím si, že takú iba reťazku, kde je K, akože iniciál môjho mena. Opäť šatku, takúto čiernu. A ešte túto ľadvinku klasickú, čo nosím stále. Ktorá je teda z Bershky a ako posledná tu mám klasické, typické Vansy. Tak, v tomto outfite by ste ma asi určite uvideli niekde vonku. Takýto outfit by som si možno vybrala aj ja sama. Vansky. Ani ten chain k tomu nevyzerá nejako zle. Povedala mi, že si ju mám dať takto. Ok, pamätám si, že takto som tieto šatky nosila asi v 4. ročníku, 5. Neviem. A neviem, či by som si ju takto dala už aj dnes. Neviem, nie je to už too much. Asi by som si už k tomu nedala túto šatku a aj toto, kebyže... Neviem. Čo si o tom myslíte vy? Možno tú radvinku by som dala, že na vrch. Ale to už je teraz jedno. Tak ja tomuto dám tiež 7 z 10. Ohodnote to aj video v komentároch. Každý jeden outfit napíšte, že outfit 1, 10 bodov. Outfit 2, 3 body. Outfit 4... 8. Možno keby si dám tú šatku ešte takto. No, to sa nejako takto. Takto by to šlo možno viac. Potom tu máme ďalší outfit a ako tričko tu mám toto. To som si tiež nedávno objednala z Rezervedu. Takéto pekné bodkované. K tomu tieto mom jeans, ktoré mám z Houseu. 36. Tie mám veľmi rada. K tomu mi dala mamka ešte túto bundu, rifľovú, ktorá je zo Stradivariusu, myslím. Takže denim on denim. Aby sme boli trošku extra, tak mi opäť vybrala nejakú šatku. A takúto kabelku. Som zvedavá na tento outfit. A ešte to pánky, tu mám tieto pumy, ktoré mám bežne na cvičenie. Ale, okej, okay, neviem úplne, ako si mám dať tento šál, teda túto šatku. Inak to vyzerá takto. Ešte si dám tú bundu a kabelku. Jak keby som bola celá modrá. Tak toto vyzerá s topánkami. No neviem, skúsim si dať toto dole. No, tak toto nevyzerá zle. Ten outfit je zlatý. Hej, je fakt, že cute. Taký akože idem von, idem do mesta, hej, ale tú šatku by som si asi reálne nezobrala, lebo mi tu takže trčím. Akože už som takto to raz mala, že denim on denim a vyzeralo to celkom v pohode. Takže toto outfit je celkom cool, ale až tak nejako ma nepresvedčil. Takže mu dávam 6 z 10. No a vybíja sa mi kamera. Dúfam, že to ešte vydrží. Ale máme tu posledný outfit a toto mám takýto overall. Celý čierny, ktorý mám asi už od svojich 12 rokov. Ale je to M-ko, čiže mala by som sa do toho zmestiť normálne. Takže to bude také trošku niečo iné. Opäť šatka, aby sme boli trošku zaujímavejší. Táto biela kabelka, ktorá je strašne pekná. Kabelka je z CNA, tuším. Tieto šatky neviem, odkiaľ sú. Toto je nejaká, že Mary Kay. Táto neviem, aká je. A toto je z Bershky ten overall. Nič nepokazia, obyčajné biele Air Forcey. Tadá! Tak to vyzerá posledný outfit Air Forcey. Kabelka pekná. A neviem, ako sa mám dať opäť túto šatku. No nevadí, dajme tomu, že takto. Čo hovorím na tento outfit?
Podľa mňa cool. Podľa mňa vyzerá dosť dobre. Tak, neviem, kde som skončila, lebo sa mi vybila baterka. Ohodnotila by som ho asi na 8 z 10. Takže možno by som k nemu dala nejaké iné boty. Ale tak, to je jedno teraz. Takže asi tak, to je bolo všetko z tohto videa. Ja to takto toto ukončím. Nezabudnite ohodnotiť každý jeden outfit a napíšte mi dole do komentárov, či by ste chceli nejakú druhú časť, kde mi napríklad bude vyberať outfity ocko, alebo sestra, alebo kamarátka, alebo frajer. Nie, nemám frajera. Tak ti zanechajte aj like a odber, ako som spomínala. No a my sa vidíme už pri nejakom ďalšom videu, takže sa majte krásne, mám vás rada a ahojte!